Poďme sa teda pozrieť, ako si spravíme prihlášku do zdravotnej poisťovne Všeobecná. Sme na stránke teda vyberpoisťovňu.sk, zrolujeme si dole a nájdeme si poisťovňu, do ktorej sa chceme prihlásiť. To znamená, že klikneme na tlačítko prepoistiť sa do Všeobecnej zdravotnej poisťovne, vyskočí na nás online prihláška, ktorú stačí len jednoducho vyplniť podľa údajov, ktoré od nás pýtajú. V prvom kroku stačí vyplniť mobil, e-mail, keď to vyplníte, kliknite na tlačítko ďalej a pôjdeme v ďalšom. V tomto kroku len uvedieme, za koho podávame prihlášku. Buď ju podávame za seba, alebo ju podávame za dieťa. Takže v tomto prípade dáme, že podávame prihlášku za seba. Ďalej, typ prihlášky. Buď ide o vznik zdravotného poistenia, alebo zmenu zdravotnej poisťovne. To znamená, ak máte nejakú zdravotnú poisťovňu a meníte ju, tak kliknite na zmena zdravotnej poisťovne a uvediete aktuálne zdravotnú poisťovňu, ktorú máte. Keď to máte, kliknite na tlačítko ďalej. V tomto kroku si len vyplníme naše identifikačné údaje, ako je meno, priezvisko, rodné číslo, dátum narodenia, pohlavie, číslo občianskeho a štátnu príslušnosť. Keď to budete mať, tak len kliknite na tlačítko ďalej. V ďalšom kroku len vyplníme našu adresu trvalého pobytu podľa občianskeho preukazu. To znamená, že na túto adresu vám bude v decembri aj zaslaná nová kartička poistenca. Ak náhodou bývate na inej adrese a nie na adrese vašeho trvalého pobytu, tak iba kliknete na zadať adresu prechodného pobytu, vyplníte ju a kliknete na tlačítko ďalej. Ak sa vaša adresa zhoduje s tým, kde bývate podľa trvalej adresy pobytu, tak to iba vyplníte a kliknete na tlačítko ďalej. V ďalšom kroku len uvediete, kto za vás platí vaše odvody. To znamená, kliknite na tlačítko platiteľ poistného a buď ste zamestnanec, živnostník, samoplátca alebo niečo iné. Ak je to niečo iné, tak kliknite na tlačítko štát a vyskočí na vás kategória, ktorú si len kliknite a uvediete to, kam patríte. To znamená, že buď ste nezaopatrené dieťa, zahraničný študent, dôchodca, na úrade práce, poberateľ rodičovského príspevku a tak ďalej a tak ďalej. Nájdete si to, čo sa vás týka, buď vás alebo vašeho dieťaťa. A posledná položka je len zvoliť, či ste poistenec s trvalým pobytom na Slovensku, alebo sa vás týka niečo iné. Ak to máte, tak kliknite na tlačítko ďalej. Tak, a sme na konci a už stačí len prihlášku úspešne podpísať. Máte tu viacej možností, ale najjednoduchší spôsob je zvoliť možnosť biodynamický podpis. To znamená, že stačí len nahrať občiansky preukaz, ktorý je potrebný vždy pri každom jednom úkone. To znamená, že nahrám občiansky spredu, odfotiť zozadu. Super, keď to máme, ideme len dole, klikneme na tlačítko ďalej, kde máme už na konci len rekapituláciu celej našej prihlášky. Buď chcete udeliť súhlas ohľadne teda marketingu a podobných vecí, ktoré si teda prečítajte, alebo nechcete. My v tomto prípade dáme, že udeľujeme súhlas, pretože chceme vedieť o novinkách, benefitoch, ktoré budú možno pribúdať. A na konci už máme len našu prihlášku, ktorú sme si teda úspešne vypísali. Čo už len treba, stačí kliknúť na tlačítko podpisu, jedno, druhé, to znamená, že tie dva červené rámčeky, podpíšete to a už dáte len prihlášku odovzdať. Ak kliknete, tak super, prihláška bola úspešne vyplnená, sem vám prídu teda potrebné informácie a to je všetko. Prihlášku máte spravenú, stačí už len počkať na kartičku poistenca, ktorá vám príde domov v decembri a od 1.1.2027 už máte automaticky zdravotnú poisťovňu Všeobecná. A to je všetko. Keby vás niečo zaujímalo, tak sa nám kľudne ozvite.